tentoraz padla voľba na Pezinské Karpaty. Východiskom bude Pezinok. Mesto piatich kostolov a kvalitného malokarpatského vína. Pôvodne som mala v pláne z Pezinka viac zachádzať na západnú stranu Malých Karpát. Nevhodné spoje zapríčinili, že sme si dovolili len jednorazovú návštevu. Pridali sa aj naši mladí z Bratislavy. Ale ja neviem ani, kde ideme. Teda viem, ale približne, ale... Naplánovaná bola trasa z Plaveckého Mikuláša do Plaveckého Podhradia po novom chodníku cez Jeleniu horu. Vábivú kršlenicu si nechávame na iný pobyt v tomto kraji. My kráčame náučným chodníkom Plavecký kras hore Mokrou dolinou. Libuša. Pri Lurdskej kaplnke sa nepristavujeme. Nás ťahá vojne prístupná jaskyňa Deravá skala. Jaskyňa s mohutným portálom bola obývaná už v staršej dobe kamennej. Pochádzajú odtiaľto vzácne archeologické nálezy z tejto doby. Hroty z mamutieho kla, pazúrikové nožíky, hroty, škrabadlá a kostenné hroty staré 40 000 rokov. Brloch neandertálcov. Priesakové vody vytvárajú po stenách skromné sintrové výzdoby. Archeológovia sa zakopali hlboko. Portál má ohromujúcu výšku 13 metrov. Jaskyňa je hlboká len 26 metrov. Hlavne na strope ju zdobia nenápadné a krehké sintrové náteky s kratučkými brčkami. Pozornému oku neunikne ani zatajenejšia výzdoba. Deravá skala rozhodne nie je chudobnou dierou, ako popisujú niektorí jej návštevníci.
Na druhé straně doliny oproti děravej skale je jaskyňa Tmavá díra. Ta však nie je volně prístupná a odrádza aj výška jej chodby len 1,5 metra. A tak sme pokračovali náučným chodníkom k ďalšiemu zaujímavému miestu na Štefánikovej magistrále. Mikuláš Pálfy dal sem koncom 19. storočia preniesť z Talianska drevený poľovnícky zámoček Monrepos. V roku 1969 vyhorel a zachovala sa len horáreň s erbom. Na Kubašovej opúšťame magistrálu a vydávame sa novým chodníkom k Jelenej hore. Popod skalnatej javorinky s ďalšími skalnými dierami. Chodník sa podarilo zrealizovať po dlhom rokovaní s poľovníkmi, ktorí tu majú revír. Otvárajú sa výhľady na Kršlenicu, na Borskú nížinu. Pohanská a Plavecký hrad. To sme už na úbočí zvanom Jelenia hora. Kopec nie je budovaný vápencami ako zvyšok krasu, ale osamoteným dolomitovým materiálom. Máji prefarbeným do žlta. Už si ju? S neúnavnou eróziou postihovaného svahu vytrčajú osamelé bralá fantastických tvarov. Mohutná skala láká svojou výškou. Na zvetrávajúcom dolomite sa vegetácia uchytáva len ťažko. Ale nechoď tam, Majka, nechoď tam. Tam sa nedá, ona do zúska. Majka zase horoleskyňa. Krásne oblaky. Nie, rozkroč sa tam. Krásne oblaky. Nie, rozkroč sa tam. Krásne oblaky. No, to je nádherná fotka, Majka. Oblaky pekné. Tam to by mohla byť kurička, ale neviem, či bude. Uvidíme, čo nám Daninka povie. Pekné miesto s exkluzívnymi výhľadmi. Dolomitové skalné výtvory pôsobia ako na inej planéte.
Ano, ano. Aha, pozri sa, Majka, tu je taký, taký mladější ještě, pozri sa, tý... Odzdravíme kavíľom a spustíme sa do údolia Trstienky, aby sme prešli k plaveckému hradu. Zrúcaniny plaveckého hradu stoja na vápencovom brale pod Pohanskou. Svahy Pohanskej sú plné cesnaku medvedieho. Vrch obývali starí Kelti, ktorí tu vystavali rozsiahle opidium. Ale tuto je hadica, pozri sa, tuto je danatý. Pytra je. Prameň údajne zásoboval aj stredoveký hrad. Znamená to, že ku hradu je už nedaleko. Plavecký hrad. Postavili ho v 13. storočí ako uhorskú kráľovskú pohraničnú pevnosť. Záhorie bolo dôležitým hraničným pásmom, ktoré zo začiatku strážili kmene plavcov. Po tatárskych nájazdoch osady nahradili hrady. Plavecký hrad slúžil do posledného protihabsburského povstania. Od roku 1706 sa mení na trosky. Obhliadku začíname pri vstupnej veži. Záchrana hradu prebieha od roku 2012 vďaka grantu Ministerstva kultúry. Prvé predhradie. Vybudované bolo na začiatku 15. storočia. V polovici 16. storočia ho rozdelili múrom. Vtedy pristávali aj mohutnú delovú baštu. Z bašty bol dobrý rozhľad. Od Pohanskej Jelenej hore, Kršlenici, Plaveckému Mikulášu i na pohraničie. Dnes je rozhľad vďačnou turistickou vyhliadkou. Tam, čo je ten, není to ta
baba nebo? To už potom tak umnožen. Jediná zachovaná místnost. Priestore Horného hradu sa toho veľa nezachovalo. Palác. Nádvorie. Na severe postavili múry na okraji vysokých skál. Skrýva sa v nich plavecká jaskyňa. Že tam je taký prístup chodník? Prvá verejne sprístupnená jaskyňa na Slovensku je teraz zamknutá. Možno na budúce. Po sichravých dňoch sa dnes poriadne vyčasilo. Na rozohriatých skalách je nám už priteplo a aj čas nás volá do krčmy v podhradí. Posledná dnešná zástavka s ľudovými krčmovými pochutinami. To je ako podzvátku si to. Ale toto máš rád, nie? No, doma. Ja, ňam. A ja som to robila doma, hej. No, môžeš. No. A zatváčiš. No, hýďo prvý. Dožaru zatváčiš. Bol to pekný výlet, ale návrat do Pezinka bol možný len cez Bratislavu a trval nekonečne dlho.